Nazdar, vítam vás z ďalšieho videa z Horizon Forbidden West. A jak som sľúbil, idem na hentam tú obrovskú potvoru Thunderjawa. A ja sa na ten zápas vôbec neteším, ja vôbec nie som pripravený, vôbec neviem, čo budem robiť s takým hovadom. Idem si tu hodiť nejaké ešte upgradeiky, tu už sú, zvyšuje maximálny výdrž zbraní a rýchle získavaš chrabrosť, okej. Tú chrabrosť určite použijem, no a dáme aj toto. Neviem, na čo tam mám výdrž zbraní, ale... Okej, munícia jakž tak žije. Môžem odtiaľto naskenovať, nech sa pripravím. Okej, tak idem. Musím to využiť, kým je otočený chrbtom, aby zletel dole. Teraz rýchlo sem. Tak, zakľakni. Ale tu máme tento dron. Dron preskúma proste oblasť a sú v ňom nejaké zaujímavé informácie. Takže, Thunderjaw, level 30. Ježiš, tie má súťažok. Nádrže záží, reťazová reakce, odpojiteľné. Dobre, to sa dá odstreliť. Tuto máme odpojiteľné, radar. OK, niečo ďalšie. Toto sú zbrane, ktoré môžeme potom použiť proti nemu, takže je dobré ich odstreliť, aby ho nemusel používať na nás. OK, je tam toho hodne. S Thunderjawom sa najlepšie bojuje proste tancovať s ním okolo nejakého objektu. Vo voľnom priestranstve s ním bojovať nie je rozumné, lebo ten zmrt má hodne obrovský damage a veľmi veľké plošné útoky. Tak, ja som na schladone iba tak strelil, iba tak z prdele a začal som utekať, aby on mne furt ešte nevedel. Lebo chcem mu spôsobiť čo najväčší damage a to môžem len vtedy, ak som v kryte. Stealth. Dobre, zatím to ide OK. Kam ide? Nie, je otočený chrbtom, OK. Som ho trochu nasral. Už možno o mne vie. Ja dúfam, že nie. Dobre, už o mne určite. Do prčíc, toto sú drahé šipy. Maľovanko, malo by nám to zvýšiť damage. Dúfam, že stihnem aspoň vystreliť, kým to mám.
Výborne, jedna zbraň bola dole. Druhá zbraň je dole. Sakra, zúri. Thunderjaw zúri. A vypúšťa drony. Drony sú veľmi nepríjemné, bombardujú územie, na ktoré ich pustí. Sakra, som na zlej strane otočil. Tak, aspoň nejaký damage sme mu spôsobili s jeho vlastnou zbraňou. Počkaj, na čo sa chystá? OK, guľometná paľba, to je v pohode. Nemám rád, keď sa tak rozkračuje, lebo laser je príjemná schopnosť. Hoši, troška ste si pokazili ale toho štítu to nie je úplne zbytočné trafať. Tak, ja si to radšej obehnem takto ešte. Dobrý úlovok by mal byť tento chvost, ale nie som si istý. Počkať. Toto dostal z doparant priamo. Aj tieto predné zbrane sa mu dajú zničiť, ale moc mu ich zničiť nechcem. Lebo ak mu ich zničím, jemu nič iné neostane, len tento laser spust. A potom chargeovanie. A to chargeovanie je hodne otravné, lebo Thunderjaw, keď vás prevalcuje, tak to je proste niekoľko tún lásky, ktoré vás zasadnú. Ale no tak, taký veľký chvost a ja ho netrafím. Dobre, maľovatke dáme znova. Na druhej strane. Ahoj, Thunderjaw.
Tiež by som rád vyskúšal toto ešte. Wow. Nevšimol som si, aký to dalo damage. Ale vidím, že som ho hodne naslal. 137, to nie je zlý damage. No keby zasiahol nejakú slabšiu časť. To nestihnem. Neviem prečo, chcel som mu dať nejaký critical hit, ale musel by som asi ísť na gusta. Ale toto je dobrá zbraň, to som videl. Ako tento boj je, myslím, že dosť jednostranný, ale už by som ti rád... Áno, výborne, chvostík, tohleto. V tej batérii zhora sa asi nedostane, že? By som musel hore vyviesť. Ale som rád, že nemá už chvostík. Teraz sú túto víkend spolu. Ktorý ma teraz zabil. Som hodne nasraný. Už mu neostávajú moc veľa zbraní, len jeho vlastné telo a tie guľomety vpredu, čo som presne chcel. Teraz mi ide o tieto nádrže mu odstreľať. Aha, divadlo, na bruchu. Vypadajú na ľahší odstrel. Dobre. Môžeme použiť pascu, musíme sa ale pozrieť. Na nič sa nejdeme pozerať, Tak, teraz. Thunderjaw je dobrý proti elektrike. Zlý proti toxicite. OK, tak môžeme vyskúšať toxicitu, či bude fungovať na nejaké té beacon spoty. Tak. Teraz je to prierazné. Charge! Dobre, uhol som. A ďalší charge. Už som ho nasral. A hodne som ho nasral. Do prčí, ja som ho sakramensky nasral. Asi som mu teraz odstrelil jeho... Čo keby som ti odvalil tie baterky, ha? 4000 za takéhoto zmetka? Či to bolo 40 000? Fú, ale tu máme chvostík. Odsaz Thunderjaw. Tady sú nádrže, kontajnery, OK. Dobre, niečo fialového ísť neopadlo. Ježiš, dívajte na to veci. Ty
kokos, vzít všechno. Fuj, normálne som sa spotil. Dobre, ešte by tu mohlo byť pár nejakých vecí, že? Áno, tuto je tá zbraň, čo mám úplne na vrchu. To je nič moc materiál z toho. To je jeho platovanie, armor. Viem, že som mu odstrelil aj tú druhú nádržku, ale nepamätám si, kde som mu odstrelil. Fú, dámy a páni, boli ste tu, boli ste prítomní práve pri tomto zápase. Normálne som mám spotené ruky. Fuj, trvalo to pomaly 15 minút. Drsné. OK, takže tým pádom ideme do našej bejsky, čože semka, takže asi nájdem nejaké najbližšie ohnisko. Vlastne počkať, ja ešte idem ukradnutého drona, ktorý lieta tadeto, a toto je najbližší kameň, kade lieta, takže musím vyliezť na tento šutér. Tieto drony sa dajú získavať asi len takým spôsobom, že na ne skočíte. Lebo toto bude môj druhý dron a vy na ňo skočíte, on s vami chvíľku poletí dole a pak spadne. Takže takto. Jeden droník. Veľkú oblasť skenuje. Tak, no a najbližšie miesto, kde bude, je tady. Jo, presne takto. Chvíľku sa držať a vidíte, on s vami ide až dole a teraz bum. Aj na dole. Tak, a on má modul prúskumného drona. Zobereme, v ňom sú nejaké informácie, nejaké blbosti. Dobre, OK. Potrebujem ohnisko, ktoré je semka. Tak, 200 metrov. Tu tam nejako dobehneme. A s ohniskom sa teleportnem rovno ku základni. V základni ukážeme si nejaké blbostičky, veci, čo tam sú. Veď už sme ju troška prehľadávali aj vo videu. Ale teraz tam mali by sme mať nejaké tie data ohľadne robotov niektorých, takže myslím, že tam môžeme aj niečo porobiť. Uvidíme. Plus... Varl išiel pre Erenda. Plus my sme niekomu povedali, kde máme základňu, i aj tej lovkyni, takže aj ona by tam mala byť. Takže už by sa nám tam mala rodiť nejaká skupinka, takže uvidíme, či to tam je nejako pozmenené, alebo čosík. A ja by som bol strašne rád, keby bol. Fakt, keby tam bol nejaký ten vizuálny progres, ale aj normálne, že bude tam viac a viac ľudí a že sa tam normálne vytvoríme mesto v tom. Dobre, sprvu vizuál. Je to tu furt rovnaké. Aspoň teraz. Takže otvoríme vrata. Hello, sem doma. Dúfam, že ste upratali. Nope, vyzerá to tu hrozne ako vždycky. Ale vypadá, že táto tu už... She went to that Oseram camp you two were looking for, to the southwest. Nemôžem s ňou kecať takto cez pult? Ako z barmanku? Asi nie, že? Jak idem takto za ňou. Tá sa tu učí. Aloy, sorry, I didn't mean to startle you. You sure you're okay being alone in here? I have Gaia. Čo, sama? Ered ešte neprišiel? Learning how to interpret the glyphs of the old ones. It keeps me occupied. Have you gone back to Plainsong at all? I thought about it, but I wouldn't know what to tell them. The chorus already thinks me a thorn in the thicket. If they knew what we did to Fa, even if they understood, there'd be little they could grasp about all this. No. For now, I must leave the tribe behind. Tak, a ideme na to. Chcem vedieť fakt, čo sa tu všetko dialo. Yes. Gaia was kind enough to put together a list of glyphs used by the old ones. She helped me decipher some of the data you've collected, and
showed me how to use the focus to help the process. It's not easy, but it's been working so far. That's good to hear. Dobre, učí sa využívať fokus, to je super. Did Gaia tell you anything about the Zeniths? She did, though it wasn't exactly easy to believe. To think that there are places among the stars where life can bloom as it Ja aj does here. Zenite sú tí traja, čo nás napadli, oni sú z Humbling, Faren to say the Zaint, least. či And Zaint, heartbreaking. ktorí That odleteli such z life Odiseou should na be tú bent inú on destroying hviezdu. ours. Mysleli sme si, že loď vybuchla, ale nie, oni tam fakt odleteli a žijú tam asi a oni poslali nejaký ten signál sem, vystopovali signál od Silenca a ukradli ďalšiu časť Gaie a sú našou najväčšou konkurenciou. So, how does a tribe like the Utaru manage to maintain the peace with warriors like the Tanakh? By holding them off. When our fields bloomed aplenty, the Tanakh looked upon our lands with envy. But Plainsong's dishes provided sanctuary and high ground to keep invaders at bay. In the end, even the Tanakh saw sense in a truce. The Utaru promised to provide the Tanakh with food from our crops every year. In exchange, the Tanakh would relinquish one of their own, a veteran, to train the Utaru in combat. This custom was abandoned a few years after the derangement. But some veterans still remain in the plains. I believe I've met them already. Jojo, jedného veterána sme stretli, pomáhali sme jednému tímu, Tenaku, či ako ich mám volať, s prežitím, dalo by sa povedať. To ma nezajíma, späť, no vlastne počkať. I've been meaning to ask, what's the deal with you and the chorus? You didn't seem to be on the best of terms. That's what happens when you're the one Utaru who insists on publicly defying them. Twice. When the Karja invaded the Utaru plains, they did more than just attack our villages. They burned our fields, took our people as slaves, and murdered those who were too weak to make the trip back to Meridian. To be sacrificed in the Sun Ring. I was helping the healers back then, as waves of refugees swarmed into Plainsong. The chorus was divided in how to face the invaders. Some saw sense in raising arms. Others believed the dishes would keep us safe, as they had many times before. And while they bickered, I buried the seeds of the fallen. Dobre. It couldn't have been easy. Rudé nájezdy bolo, Seeing your people že suffer while the Kardžajové Karja invaded your lands. pustošili zemi, I come útočili from a jak na small týchto, village tak near na Plainsong. tých My grandmother druhých. used to say there was Ja sa no furt nemôžem seed that naučiť wouldn't jej grow názov there. tých kmeňov. I moved to the dishes when I decided to apprentice as a healer. Tanakové. When the Red Raids began, I thought about going back. But the injured kept pouring into Plainsong, day after day. So I kept putting it off. One day, I woke up to hear a Karja raiding party had ransacked my village during the night. I rushed there with the healers to help the survivors, but there weren't any left. The smell of burning flesh haunts me to this day. I'm sorry, Zoe. I made it a point to appear before the chorus as soon as we returned, to demand that we take a stand against the invaders. I was denied. So I left to fight on my own. Dobre, fajn, okej. A teraz ešte Sounds toto. like you met my friend Talana. Yes, the Karja Huntress. I haven't seen armor like hers since the Red Raids, but Varl tells me that she too suffered at the hands of the Mad Sun King. Yeah. She's one of the good ones. Trust me. OK, no, to sme poslali ju tu. So you've been talking to Gaia? Yes, she was kind enough to take me through some of the history of the Old Ones, including their demise and the heroic actions of her creator, Elizabeth Sobek. I was surprised to see she was you. Past, but reborn?
Not that I claim to understand how. Jojo. Dobre, I takže... need to go, but if you need anything, you can contact me through your focus. I'll keep that in mind. OK. Takže to by sme mali. Tady to taky funguje. OK, dobre, ja teraz hľadám kosu kancelárie. Toto. Looks like this room's changed. Is that your doing, Gaia? Yes. I have repurposed the displays to track the cauldrons you have acquired data from. OK. Malilinká zmena. Vlastne ani nie, myslím, že toto tu je nové. Tak, poďme na to. Takže, ovládač Fanghornu. Ovládač je dostupný, takže vyrobiť ovládač. Môžeme vyrobiť ovládač a tým pádom budeme ovládať Fanghorna. Takže, prečo nie? Vyrobiť ovládač. Dobre, to máme. Ovládač Scraperu. Scrapery, ovládač je dostupný, vyrob si tento ovládač, aby si odemkol možnosti ovládať tento stroj v divočine. OK. Dobre, ďalší ovládač. A tady, ovládač je dostupný. Tak, obojživelný stroj, ktorý vysáva suroviny do svých čelistí, ktorými je spracováva v boji, túto schopnosť promienuje v rôzne nebezpečné útoky. Jo, to sme zistili. Riadne otravný smrť. No a pak tu máme ešte plovhornov, lenže plovhorna sme mali iba v tomto kotli, kde sme vlastne ho prvýkrát stretli. Bola to tá, jak sa mu nadáva, boh zeme, či jak ho nazývajú. Takže to musíme ešte nájsť. Keď ho nájdeme, získame z neho 3 rohy a primálny nerv a môžeme ho tiež ovládnuť potom. Takže tým pádom super. Žezajci lovecký luk. Jaj, nie. Ja som použil ten primárny nerv, čo som jeden získal na hento a ja som to chcel na svoj luk. Nevadí. Zaobstaráme inokedy. Dobre, no a tým pádom... tu je otazníček. Kde je otazníček? Prečo tam je otazníček? Prečo tu máme otazníček? Náš odkladací priestor. Bože, dívajme, koľko tu máme surovín už odložených. Tak. Koľko helikov tu máme. Muníciu. Toto sú veci, ktoré predáme, toto sú veci na výrobu a také veci. To si môžeme asi všetko nehávať, to neviem, či je nejako obmedzené. Cievky si tiež necháme pri sebe, ale zbráne napríklad. A te predám. Takže to necháme tak, jak je. Takže tým pádom toto je oficiálne moja kancelária, lebo už tu mám bedňu. Moja bedňa. Dobre. Tento vykričník mi bude liezť na nervy. Takže pardon, ešte si pokecame raz. Of course. Lebo je tu tieto posledné veci. A máme štvrtý kľud a pokoj. But it turned out I wasn't the only one. News of my disagreement with the chorus spread through the plains. Before I knew it, I had more than a dozen Utaru warriors ready to follow me into battle. We knew we couldn't take on the Karja armies head-on, but we also knew the lay of the land better than they did. We ambushed smaller raiding parties, sabotaged their supply lines, and hit their encampments at night. Sounds like you were a force to be reckoned with. Enough that the Tenakth took notice. When the clans began to push the Karja back east, they let us join their ranks. We chased the enemy all the way to Barren Light.
You said you were at Barrenlight when the Tenakths defeated the Karja? Tenakth marshals climbed the cliffs of the Daunt under cover of night, then attacked from the other side. Before we knew it, the gates were open, and the full force of the clans burst through. What happened next was not something I like to remember. When all the dust and blood settled, I smelled it again. The stench of burnt flesh. Yum, yum, yum. Our enemies defeated. What was left of my squad returned to the Utaru Plains. I went back to Plainsong. But even as the harvests passed, it didn't feel like I'd truly returned at all. Is that when you became a grave singer? I thought soothing the suffering of others would somehow appease my own. Then you came along and gave me a choice. I could either sing at people's graves or fight for a chance to keep them alive. I'm glad you chose the latter. You called yourself a grave singer. What does that mean? To all living things an end must come. It is my task to ease the passage. I try to bring comfort and sing of the renewal that death sows the way for. OK. Mali by sme mať všetko. I have to go. I'll remain here. There is much to learn. Dobre, dúfam, že keď tu príjem na budúce, už to tu bude nejako lepšie. Dobre, ale tu sa s vami rozlučím, takže čaká nás cesta tady, kde vlastne mal by tu byť niekde ten tónek je kurucinál kde a že nebol niekde tuto? Či on prechádza takú obrovskú oblasť? No, to je jedno. Dobre, pôjdeme tu, ako prvé spravíme tolneka a potom sa budeme riešiť ďalšie veci. Ale než ja tam vyrazím, ja si ešte mimo kamery musím zájsť semka a vylepšiť si ten look. Nech už mám svätý kľud a pokoj od toho. Takže tady, tu máme ešte jeden zápis tohto, dobre, OK. Jo, tu som už nejak pozberal všetky tie čočky, jak ste si mohli všimnúť. Tu si dáme ešte jeden dovednostný bod, teda 2. Dáme si to semka, nech mi to tu neotravuje, nech to škaredé. Hotovo. Toto sa potom dá upgradenúť, aj toto sa dá upgradenúť? Nie, toto sa už nedajú upgradenúť. Toto sa iba dá. Potom je tu táto blbosť a takto, OK. Ešte mám jeden dovednostný bod. To môžeme dať semka. Stroje zostanú ovládnuté po delší dobu. OK. To nech si môžem urobiť armádu strojov. Dobre. A tady máme špeciálne vybavenie, ďalší modul. OK. Dobre, majte sa krásne. Čau, čau. No a vidíme sa pri ďalších videjkách. Plán máme, takže zdur.